Tri dni sme sa trápili tak, že pohľad na zomierajúcu veľrybu proti tomu musí byť Benny Hill show. Keď štáb videl, aký som zúfalý, tak využil moju fajčiarskú prestávku a počas mojej neprítomnosti nakrútili pesničku Ali Pugačovej Milión rúží. Nikdy som už lepšiu pesničku v televízii nenakrútil. Dodatočne im za to teraz ďakujem. Был художник один, домик имел и холсты, но он актрису любил, ту, что любила цветы.